Sprievodca ho nechal zomrieť na Evereste, aby si zachránil vlastnú kožu. V máji 2004 stál 69-ročný lekár Nils Antezana na vrchole Everestu. Splnil si sen, no bol na konci svojich síl. Nils si na túto expedíciu najal sprievodcu menom Gustavo, ktorý pochádzal rovnako ako on z Južnej Ameriky. Gustavo však o svojich skúsenostiach s Everestom klamal. Kvôli jeho zlým rozhodnutiam a zlému tempu minuli obaja lesci všetku energiu ešte pred dosiahnutím vrcholu. Skutočné peklo začalo pri zostupe. Nils od vyčerpania už nedokázal kráčať. V tej chvíli urobil Gustavo niečo neodpustiteľné. Nechal starého pána v zóne smrti na pospas osudu a sám utiekol dole, aby si zachránil život. Dvaja verní šerpovia sa Nilsa pokúšali v drsných podmienkach zniesť na chrbte. No po hodinách nadľudského úsilia sa posunuli len o pár stoviek metrov. V strachu o vlastný život boli títo dvaja šerpovia nakoniec nútení Nilsa opustiť, no predtým ako odišli mu odovzdali svoje bundy, aby mal aspoň malú šancu na prežitie. Krátko potom, čo šerpovia dorazili do 4. tábora, Everest zasiahla brutálna búrka. Nádej na záchranu lekára definitívne zhasla. Mal by byť sprievodca v takomto prípade súdený za vraždu? Napíšte mi názor.